Od leta minulého roka funguje v meste sociálny podnik mesta Martin. Za pár mesiacov vykonali jeho zamestnanci poriadniku kus práce. Rekonštruoval a opravoval sa mestský majetok, napríklad základná škola Podhajska či materská škola Jána Šimka. Pracuje sa aj na plote základnej umeleckej školy a v Tomčanoch sa vymieňajú v klube dôchodcov sociálne zariadenia. Bolo to vybudovanie oplotenia v záturčí. Bolo to na kameni útulo, kde sa nám podarilo tiež pomôcť opravovať niektoré záležitosti, či už interiéru alebo exteriérové veci, elektrické rozvody a podobne. Spoločnosť so 100-percentnou účasťou mesta Martin vykonáva od októbra minulého roka aj činnosti súvisiace s elektrickými zariadeniami a revíziami. Aktuálne zamestnáva 21 pracovníkov. Týchto zamestnancov sme dosahovali Zákonom stanovený, stanovený limit bol 30% z nevýhodnených a zraniteľných občanov. My ich zamestnávame až 66%, takže celkom sa nám podiela tento hlavný pozitívny cieľ dosiahnuť a splniť. V sociálnom podniku by už o pár týždňov mali pribudnúť tri pozície pre ženy. S prácou svojich zverencov je konateľ spoločnosti spokojný. Už by som povedal, že aj sme sa s niektorými rozlúčili, ktorí vlastne nejakým spôsobom sa nedokázali úplne adaptovať na to zamestnanie a myslím si, že toto, čo nám tu teraz tento kolektív zostal, tak celkom fajn sa nám to formuje a ja si myslím, že budeme mať na čom stávať. Niektorí však potrebujú mentora či pracovného asistenta, ktorý dohliada na ich činnosť. V súčasnosti sa rekonštruuje ďalší meský majetok. Ide o ubytovňu pri Martinskej Teplárenskej, ktorá má slúžiť ako nájomné bývanie pre obyvateľov zo sociálne znevýhodneného prostredia. Celkovo je tu 30 bytových jednotiek a tieto všetky sa vlastne majú postupne prerábať. Počívalo to v oprave a výmene okien výmena stupačiek a oprava a postupne začíname prebudovať jednotlivé byty na obyvateľné, aby sa dostali teda do stavu minimálneho štandardu. Vymieňať sa budú aj kuchynské linky a sociálne zariadenia. Jeden byt bude slúžiť ako vzor a podľa tohto štandardu by sa mohli obnoviť postupne aj ostatné. Chcel by som sa touto cestou aj poďakovať jednak vedeniu a jednak jednotlivým oddeleniam, ktoré s nami spolupracujú za veľkú pomoc a tým, že sme vlastne mohli ten podnik ďalej rozvíjať a budovať. Sice ešte neoficiálna štatistika, ktorú máme a už to na zavierka ešte teda nebola, ale už z toho vyzerá, že sa nám podarilo dosiahnuť aj nejaký zisk, ktorý budeme potom samozrejme socializovať zase do činnosti a na zlepšenie pracovných podmienok zamestnancov v podniku.